Porozprávame čo o skeči. Nie som úplne oprávnený rozprávať o ňom veľa, takže budem rozprávať málo a nemám prichystanú žiadnu prezentáciu. Ukážem nejaké príklady, čo som objavil v skeči, ako ho používam, ako je ho dobre používať. Ukážem nejaké referencie, z ktorých som sa učil. A tak, no, na príkladoch, aby ste to pochopili. Čiže predstavím vám rozhranie na začiatok. Ako som sa ku skeču dostal, v komunite dizajnerov je veľký hurhaj okolo skeču, že všetci dizajneri používajú skeč, lebo je super, lebo je moderný, lebo má veľkú podporu a má pluginy. A je to pravda. Mne trošku trvalo ten prechod z Photoshopu na sketch chvíľku. Vždycky som čakal na ten moment, že prídem niekde a bude tam človek, ktorý mi ukáže, ako sketch funguje, ako ho mám používať. A moc som sa takto nedostal k takémuto človeku, čiže musel som začať sám a je to najlepšia škola, keď začnete robiť v tom sami. Našiel som si nejaké zdroje, naštudoval som si nejaké videá, ponoril som sa úplne do toho a bavilo ma to. Je to akože niečo nové. Keď robíte niečo, čo je taká rutina, robíte to dennodenne, už vás to nebaví, je to stereotyp. A toto bol vlastne ten moment, kedy ma znova začalo viacej baviť ten design, bol som z toho nadšený, lebo som používal nový nástroj, ktorý pracoval úplne inak ako Photoshop, pracoval rýchlejšie, efektívnejšie a tá konzistencia medzi jednotlivými screenami pri vývoji alebo navrhovaní tej aplikácii je úplne brutálna. A teraz vám to ukážem na nejakých príkladoch. Túto aplikáciu, čo mám otvorenú, tak je to vlastne nejaká testovacia aplikácia, kde ukážem, ako funguje sketch, ako fungujú symboly, ako fungujú artboardy a ako sa to celé používa. Ale na začiatok predstavím to rozhranie. Čiže to rozhranie je úplne také, že neviditeľné a ľahko sa používa. Oproti Photoshopu je dosť výrazný rozdiel v tom, že na ľavej strane mám všetky vrstvy, grupy a artboardy. A na pravej strane mám nejaké funkčné záležitosti pre nastavovanie vlastností, zarovnávaní borderov, tieňov a tak ďalej a tak ďalej. Na vrchu mám lištu, ktorú si môžem úplne modifikovať podľa seba. Priznám sa, že ja nepoužívam skoro vôbec. Snažím sa to používať cez kratky. Čo je na tejto lište zaujímavé, tak je to vlastne celkom fajn zobrazenie gridu, nejakých vodítok a je to ešte možnosť nejakého zrkadlenia. To znamená, že si viem pozerať reálne aplikáciu na telefóne a je to také svižné. Má to zaujímavý aj prezentačný mód. Čiže keď chcem ukazovať niekomu prácu, spravím to jednoducho, že mi to vygeneruje nejakú IP adresu, otvorí sa mi browser a mám tu nejaký prezentačný mod tej aplikácie a viem si to screen po screene preklikávať. A spravilo to za chvíľku, za moment. A vieš tam aj vygenerovať rovnako InVision, takéže klikneš na meno? Nie, neviem to. Akože možno, že existuje plugin, cez ktorý to viem spraviť, ale ešte som to nerobil. Používam InVision. To prepojenie s InVision mám ešte tiež ukážem, to je tiež zaujímavé, také rýchle. Čo sa pýtal Tomáš, ten InVision, to je prototypovací nástroj a slúži na prezentovanie, možno ste sa s tým stretli. Robí sa to tak zvyčajne, keď sa vytvorí nejaká grafika alebo nejaký návrh nejakej aplikácie alebo webu. Exportnú sa obrázky, nahrajú sa to do InVisionu a spravia sa tam nejaké logické súvislosti, že keď kliknem v tejto časti obrazovky na tento batón, tak ma to hodí na tento screen. Sketch to vie spraviť tak nejako, že nie úplne automaticky, ale vie nahrávať na ten InVision tie screeny veľmi rýchlo. Čiže ja nemusím nič exportovať, ja si tu otvorím plugin, pomocou ktorého si vyberem, kde si chcem nahrať ten projekt a ono mi to tam pekne importne v rýchlosti, v momente. No, späť k tomu rozhraniu. Na tej ľavej strane mám page. Každá page má vlastné artboardy. S artboardami ste sa stretli možno už pri Photoshope. On to začal s novou verziou CC pravdepodobne používať. Je to vlastne zjednodušená práca s tými screenami, čiže nemusím, keď mám nejakú aplikáciu, nemusím mať screen v jednom súbore, ale mám v tom súbore viacej screenov, respektíve všetky. Čiže ja mám vlastne, som v page, ktorú nazývam portrét a keď si zobrazím všetky artboardy, není ich veľa, tak sú tu takto v rade. Potom mám ďalšiu page, kde mám v landscape zobrazení tú istú aplikáciu. Mám tu znázornený nejaký user flow. Potom tu mám štýly, symboly,
a nejaká časť pre webtlak. Celý tento súbor, ako ho vidíte, má dokopy 887 kilobajtov. Myslím, že to bolo okolo 300 ešte dneska, keď som to pozeral, neviem, čo tam stalo. Je to proste strašne málo. Kebyže to máte vo Photoshope otvorené, tak to má niekoľkokrát viacej a je to pomalé. Čiže toto je taká hlavná výhoda toho, že zabrá to málo miesta a dá sa s tým rýchlejšie pracovať. Môžem ešte jedno? No. Že tie štýly, keď si ukazoval, tak sa dá aj niečo také vygenerovať, že pre programátora akože stále guide, že ti to vybere farbičky, aké sa používajú, ktorá je najviac používaná. Áno, presne tak. Dá sa to spraviť na konci projektu, že sa vygeneruje nejaký style guide, ako ty hovoríš. Viem to spraviť takto, môžeš to ukázať, že hneď. Freehand to není. Create new. A myslím, že toto nebolo. Toto. Tak. Čiže mám tu vytvorený style guide, mám tu všetky farby, ktoré používam a sú tu dokonca aj fonty. Tu sú fonty i ikony, ktoré sa tu používajú a taktiež H1, H2, keď má nadefinované štýly. Čiže toto je taká rýchla pomoc pre programátora. Toto je však dobré si zadefinovať na začiatku. A ja som si to zadefinoval v tejto časti v style. Vytvoril som si tu pre jednoduchosť iba takéto farebné plochy s tým, že tieto farby budem v celej aplikácii len používať. Čiže vytvoril som si farbu, ktorú som si nejakú pomenoval a zapísal som si ju do štýlov. Keď som si spravil takto všetky farby, tak tieto farby aplikujem v celej tej aplikácii. A teda, keď mám hlavičku aplikácie zafarbenú nejakým takýmto gradientom, ktorý je chladný a chcem ho trošku pritepliť, tak to môžem spraviť úplne jednoducho. Upravím si tú farebnú škálu, dám túto. A túto zmenu musím potvrdiť tu na pravej strane, kde mám štýly tieto gradientov a farieb. A keď sa vrátim naspäť, tak celá aplikácia má v hlavičke tú zmenu zapísanú. Toto je vlastne výhoda toho, že nemusím to na každom skríne meniť, zmením to raz a zapíše sa mi to úplne všetko. Čiže toto sú štýly. Takto isto so štýlami môžem pracovať aj s textovými štýlami. Čiže keď si vytvorím nejaký textový štýl, spravím tam zmenu, tá zmena sa mi aplikuje všade úplne. Nemusím to meniť screen by screen. Vrátim sa naspäť a trošku poviem viac k tým symbolom. Musím používať aj druhú ruku kvôli tomu zoomovaniu. Čo je úplne super, keď som používal Photoshop, tak som musel veľakrát zoomovať, približovať sa úplne maximálne, potom sa odzoomovať, potom sa nejakým spôsobom zorientovať. A Sketch to má vychytané. Keď napríklad chcem sa nazoomovať konkrétne na tento avatar, tak si iba označím a kliknem kráľovskú skratku a on mi to nazoomuje úplne priamo na neho a môžem tu robiť nejaké úpravy, keď potrebujem. Keď sa chcem odzoomovať zase iba na screen, že aby som ho mal na 100%, tak dám command 0 a mám to na 100%. Keď chcem vidieť všetky artboardy, kliknem command 1 a vidím všetky artboardy. Čiže tromi kráľovskými skratkami na zooming sa viem orientovať, že nemusím proste scrollovať ako blázon a viem sa veľmi rýchlo zorientovať. Taktiež sú tam skratky, ktorými prechádzam screen po screene, čiže nemusím taktiež scrollovať alebo nejakým spôsobom zoomovať. Čiže vráťte sa k tým symbolom. Toto sú symboly, ktoré používam na tých screenoch. V podstate sú to nadefinované nejaké, že predstavíme si atómy toho dizajnu, ktoré vytvárajú zlúčením nejaké molekuly, ktoré, keď zlúčime sa spolu, vytvoria nejaký organizmus. Čiže v podstate tu je príklad toho, že tieto malé časti mám zadefinované, že sú to ako keby moje atómy, ktoré skladám dokopy. Skladám ich do tejto časti, ktoré proste vytvárajú už nejaký celok, nejakú molekulu. A tieto molekuly proste už vyskladávam na ten screen a už to vytvára nejakú časť, nejaký layout, nejaký organizmus alebo niečo také. Tieto všetky symboly sú maximálne modulárne. Čiže ja si zadefinujem, že tento symbol bude riadok usera, bude mať v tejto časti fotku, respektíve avatara, alebo avatara, keď nemá fotku, a bude to mať meno,
s telefónnym číslom. Keď takto vytvorený symbol aplikujem na screen, tak sa mi zobrazí takto. Keď ho chcem zduplikovať, že chcem spraviť, že na tomto skrine chcem mať viacej týchto userov, spravím to úplne jednoducho. Si to zduplikujem a tú duplikáciu vykonám viackrát klavesovou skratkou. Chcem si zmeniť údaje na tomto človekovi. Tak. Na tejto pravej strane mám informácie meno a telefónne číslo. Vlastne tieto údaje, ktoré tu môžem meniť a sú vypísané, sú zadefinované vlastne tu. Túto vrstvu, že Adam Marunčiak, mám pomenovanú ako name a telefónne číslo mám ako phone number. Čiže keď sa vrátim späť, tak tu mám vlastne tú časť s menom a s telefónnym číslom. Tu keď napíšem, že... tak sa mi tam zmení meno a vlastne ten štýl sa zachoval. To isté môžem vykonať tu, že dám nejaké iné meno a tu dám pekné meno. Telefónne číslo vyčiarknem a napríklad v tejto časti nemám fotku, budem tam používať avatara. Taktiež to som si zadefinoval v tých symboloch. Keď aplikujem do nejakej tej molekuly atom, ktorý má rovnakú výšku a rovnakú šírku a zduplikujem ho s inými vlastnosťami, tak ho môžem na tom mieste meniť. Čiže ja som si tu vytvoril dve možnosti, že mám užívateľa s fotkou alebo bez fotky. Čiže zmením si to akokoľvek, keď chcem zmeniť fotku, jednoducho vyberiem fotku, ktorú mám stiahnutú niekde v počítači. Mám tu typka. Čiže takto mám úplne ľahko vytvorený zoznam. Kebyže to robím vo Photoshope, tak musím každú krúpu duplikovať, všade meniť meno a teraz som si zmyslel, že toto meno mi na mobile vôbec nevidno a je malé a potrebujem ho zväčšiť. A spravím to jednoducho. Jednoducho tak, že pridám tú veľkosť, vrátim sa naspäť a tá veľkosť sa mi aplikuje všade naprieč celé aplikácie. Ak to má zadefinovaný štýl ako H2, tak sa mi to zadefinuje úplne všade, teda zmení úplne všade. Čiže toto je akože efektívne používať, super. Táto hlavička. Taktiež mám v tejto hlavičke vytvorený takýto symbol, je tam šípka naspäť, má to nejaké meno a má to ešte možnosť pridania. V podstate som si to premenoval, že so symbolmi a skryl som túto možnosť toho pridania. Skryl som to tak, že som do tejto časti, kde to tu je, som pridal medzeru. Keď tam pridal medzeru, tak sa mi to proste skryje a nebude sa to tam zobrazovať. Čiže celkom fajn. Keď som sa naučil používať tieto symboly, tak dajú sa tam spraviť nejaké rôzne vychytávky a hacky. A dá sa v tom úplne, že tak celkom pekne vyhrať, ale aj zamotať potom. Čiže keď vytváram nejaký projekt na začiatku, toho projektu to trvá dosť dlho, kým sa vytvoria všetky tieto symboly a štýly, ale v priebehu toho projektu to je potom iba jednoduchá klikačka, že sa vyberajú symboly, vkladajú sa a menia sa. Je to konzistentné. Áno, presne tak. Čo ešte výhoda? Správne používanie, teda pomenovanie tých vrstiev a grup. Keď som bol vo Photoshope, snažil som sa tam udržiavať poriadok v tých vrstvách, v tých grupách a mať to nejako poukladané a pomenované. No, nevždy sa mi to ale darilo, väčšinou som to robil na konci projektu. Keď to bolo veľa screenov, tak ma to ani nebavilo. Tu je to dobré spraviť si hneď na začiatku a poriadne a nejakým systémom. Keď to bude spravené poriadne, tak sa mi v tom začne aj lepšie orientovať, tým pádom budem rýchlejšie dizajnovať. Čiže ja mám taký systém, že na začiatku si pomenujem nejaký komponent, že UI, že to proste padá to do tej rodiny a nazvem to, oddelujem to zátvorkami, ukážem prečo, nazvem to proste, aká to je komponenta, aké má meno a aký má stav. Čiže keď si vkladám symbol, ktorý mám tam vytvorený, tak to robím cez toto plusko v ľavej strane, vyberiem si tento select box a v tejto časti si už vyberám tie jednotlivé symboly. Čiže teraz som vybral ikonu, ktorá je biela, takže preto ho nevidno. Vyberiem si niečo z UI a chcem tam pridať napríklad nejaký riadok a pridám tam text field, ktorý je vyplnený a pridám ho do stredu a mám to.
ďalej chcem si pridať proste symbol, bude to ikona, bude to plusko, bude v tejto časti. Poviem si, že mám plusko, nie, zmením to na inú ikonu, bude to telefón. Tak to zmením takto. Na všetko si to nadefinujem a potom si to len tu vyberám a zafarbím to. Čiže je to dobré mať na začiatku správne pomenované tie symboly, ale aj tie jednotlivé artboardy a vrstvy, ako to mám tu napríklad. Tu sa mi stal taký problém, keď som to duplikoval. To, o čom hovorím, tak sa mi to začínalo proste už robiť neporiadok. Sketch má jednoducho vytvorený taký plugin, respektíve komunita vytvorila plugin, ktorá pomáha premenovať vrstvy na pár klikov. Čiže ja si označím vrstvy, ktoré chcem premenovať. Tieto, dám si pluginy. A napíšem tam. Tak, a môžem tam ešte pridať, je to taká pomôcka, ak tam pridám tento parameter, tam mi tam prida číslo, ktoré sa bude navyšovať. A premenovalo mi to takto pekne. Čiže takto si môžem premenovať viacej vrstiev a udržiavať si tak poriadok. Čiže toto je nejaký ďalší plugin, nejaká výhoda. A ďalšia vec, batony. Taktiež používam na batony zatiaľ ja osobne, že Dynamic Button. Využívam to preto, lebo keď vytváram batón, tak chcem, aby mal z každej strany rovnaké odsedenie. Čiže aby mal zľava 30 pixelov odsedenie napríklad a správa 30 pixelov odsedenie. Nepoužívam batóny tak, že ich natiahnem na nejakú šírku a vycentrujem na ten nápis. To je akože moja taká osobná preferencia. No a práve na toto je vytvorený perfektný plugin, ktorý sa volá že Dynamic Button. A to spraví iba takú jednoduchú vec, že keď napíšem text a aplikujem tento button, tak sa mi tam vytvorí to pozadie, ten border. A ukážem teraz, že ako sa to správa. Čiže tento button, čo tu mám, má nejaký názov, ja si to premenujem. Tak. Má to button, je to teraz škaredé, lebo to je zle odsedené. A v časti, kde má názov, táto vrstva sú takéto dva parametre, ktoré určujú odsedenia z hora a odsedenia zľava a zprava. Čiže teraz má zadefinované, že z vrchu a zo spodku to bude odsedené 20 pixelov a po stranách to bude 60 pixelov. Keď stlačím klavesovú skrátku toho pluginu Command-J, tak sa mi to pekne zarovná. Na tejto ľavej časti mám pridaný symbol, ktorý tam môžem zobrazovať alebo nemusím. Keď v tomto batone nechcem mať ten telefónik, tak to proste dám v tejto časti v parametroch, dám tam medzeru a nebude sa tam zobrazovať. Ak ho chcem tam mať, tak to jednoducho zmením v tejto časti, že tam bude ikona plúska. Je to super. Vytvorím si nejaký nový baton teraz v rýchlosti. Tento button bude, že dajme tomu, že sekundárny. Čiže stlačím Command-J a vytvoril sa mi už Dynamic Button a upravím si ho parametre. Čiže má 20-20, ja si tu dám 60. Aplikujem to a jednoducho iba nastavím vlastnosti toho backgroundu. A je to, mám batón. Tento batón chcem použiť pri dlhšom názve. Neviem, takto. Teraz nemusím chytať tie rohy a naťahovať to a merať to. Spravím proste Command-J a mám to. To je úplne super. OK, tu sú referencie, ale... Mám ešte pripravené ďalšie ukážky, čo sa týka pluginov a tých možností. Toto, nemám to úplne pripravené, je to freestyle, takže ja hovorím, že čo ma napadne a čo chcem ukázať. Späť k tým ešte atomom a molekuliám, čo som spomínal. Je to vlastne nejaký novodobý alebo moderný princíp alebo pomenovanie toho dizajnovania, ako sa veci robia, ako sa skladajú. Je to také čerstvé celkom a sa to porovnáva k tým chemickým vzorcom a ku chémii. Tak ako máme vodu zloženú z dvoch atómov vodíka a z jedného kyslíka, tak skladáme aj dizajny.
Čiže tu je nejaké porovnanie. Na začiatku mám atómy, v našom prípade, že sú to symboly. Zo symbolu skladá molekuly, to čo som spomínal, vznikajú organizmy, potom templatey a page. Mám tu príklad, čo som prebral od človeka, ktorého sledujem má taký kanál na YouTube a dal to do svojich zdrojov a je to super. A pekne to sa dá pochopiť z tejto ukážky. Čiže vo výsledku je to nejaký dashboard, ktoré má menu, má tam fotku a má tam nejaké položky. A keď si otvorím symboly, tak tie symboly sú rozčlenené. Sú rozčlenené na atómy. V našom prípade sú atómy tie farebné štýly a potom sú tam tie ikony. A skladaním tých farebných štýlov a ploch a tých ikon vznikajú molekuly a tieto molekuly potom vytvárajú organizmy, ktoré sú proste časti, ktoré vytvárajú už samotnú tú celú komponentu toho menu. Čiže vynikajúci príklad a ukážka, akým spôsobom sa stavia ten návrh user interfaceov. Čiže Sketch je vyložene robený na to, na navrhovanie užívateľských rozhraní a není moc na nejaké úpravy fotiek, ale robenie nejakých plagátikov. Nedajú sa to spraviť nejaké fotomanipulácie a tie bitmapové úpravy. Je to čisto vyložené vektorový nástroj. Čiže len na rozhrania, nič iné. Keď si chcem spraviť nejakú úpravu, tak to spravím vo Photoshope, exportnem si obrázok a potom si ho vložím. Čiže nič nerobím tu. A ty si to potom vieš vyexportovať na záver do nejakého formátu, ktorý je hneď použiteľný v tvojej androidovej appke? Áno, presne tak. Môžem ti ukázať tie exporty. A to je v pohode, že si sa ma opýtal, lebo by som na to zabudol. A mám to spravené tak, že mám tu označené časti, ktoré chcem exportovať, napríklad. Neviem úplne presne, čo som označil, ale... Jo, takže mám to. Keď chcem exportovať napríklad túto ikonu, tohto avatara, tak to spravím jednoducho v tejto časti, že klikneme toto plusko a tu si vyberieme možnosti toho exportu. Čiže tento export jednakrát, dvakrát pre retinu a tu si vyberám formát, ktorom to chcem exportovať. Ja som si už exportoval z tohto a konkrétne túto ikonu. Tak, a tu som si nastavil exporty PNGčka dvakrát, jednakrát, trikrát a keď kliknem na ikonu exportu, tak sa mi to brutálne rýchlo exportne, dám si to na desktop. A je to tu. Čiže môžem exporty vykonávať hneď, alebo si to poznačujem a pripravím si, ktoré ikony, ktorú sa tu chcem exportovať a potom jedným tlačítkom, ktoré sa nachádza tu, v tejto časti, že export. A má zoznam tých vecí, ktoré mám zločený na export. Môžem si vybrať všetky, alebo niektoré konkrétne. Kliknem na export, dám si to na desktop znova. A mám tie asety už pripravené a exportnuté. Čiže exporty sú strašne rýchle. Taktiež, keď som robil vo Photoshope, nebol som zvyknutý vysekávať asety pre programátorov a tu je to veľmi jednoduché. Čiže nemám problém s tým exportovať SVG-čka, PNG-čka vybraných častí toho interfejsu. Že je to ľahké, je to rýchle. To bolo ťažké, tak si to tým developerom nechal robiť. Hej. Ja by som robil to isté. A čo je ešte fajn, napríklad konkrétne teraz som navrhoval túto aplikáciu, ktorá je presne pre iPhone 7, že rozlíšenie. Chcel som to spraviť, dajme tomu, že napríklad pre iPad alebo spraviť z toho landscape a viem to spraviť na pár klikov. Na to slúži plugin, ktorý sa volá Auto Layout. Ja si musím zadefinovať len nejaké základné vlastnosti a to, že komponenta, molekula, táto v tejto časti bude mať nejakú vlastnosť. Na tejto to ukážem. V tejto časti. Bude sa mi naťahovať zľava a zprava a bude stále vycentrovaná. Tieto vlastnosti si musím ponastavovať v tejto časti, napríklad tu. Taktiež bude ukotvená vľavo a vpravo. Akože v princípe.
A keď chcem vygenerovať napríklad landscape, tak to spravím takto. Označím si artboardy, aspoň dúfam. A kliknem na toto tlačidlo. A zarovnám si tie artboardy, na, aby mali rovnakú medzeru. A skontrolujem to. Čiže ten, tá možnosť zobrazenia je strašne rýchla. Nemusím teraz naťahovať, preusporiadavať a merať. Proste spravím dva kliky a je to. Napríklad. V tejto časti nemám tam celý zoznam tých ľudí. A jednoduché, čo spravím, tak resiznem ten artboard na veľkosť toho artboardu a spravím to taktiež jedným klikom. Všetky tieto operácie môžem vykonať na ďalšom artboarde a tak ďalej, tak ďalej. Keď chcem rovnaké, pozriem si, že ako to má výšku. A má to výšku 664 pixlov a všetky ostatné artboardy si podľa toho zarovnám úplne jednoducho. A čo je výhoda Sketchu, že dokáže robiť aj nejaké tie základné matematické operácie pri týchto parametroch, ukážem. Asi nie všetko naraz. Čiže chcem k tomuto číslu pridať číslo, ktoré mi spraví číslo 664. Kto mi vie povedať, že hneď z fleku, že koľko to bude, tak budem rád. Plus 5. Není to úplne tak. Môžem to napísať, že 64 zarovná mi to. Chcel som ukázať toho matematickú operáciu, že keď dám napríklad, že minus 25, tak mi to proste spraví to číslo. Keď potrebujem niečo, vie to spraviť aj násobenie, delenie, proste základnou tieto operácie. Mám pripravenú aj takú ukážku, kde vám ukážem, ako sa s tým ľahko pracuje. Mám tu vytvorený nejaký screen, ktorý môžem nazvať, že to je mobilný shop, kde budeme predávať kusy oblečenia alebo ľudí. A to bolo znamenie. Ja sa smejú na. A dám si teraz mikrofón na chvíľku preč z úst a budem vám ukazovať, že ako ľahko vytvorím taký základný webový layout. Nemám ti podržať? Nemusíš. Ja som zafarbil túto hlavičku kvôli tomu, aby bolo vidno, že to je hlavička, pretože ten projektor to tak skresluje. A zafarbím si ju na modro, aby to bolo výraznejšie. A zapnem si grid, lebo je v pohode pracovať s gridom. Je to iné. Vytvorím si to nejaký objekt, tento objekt budem používať na fotku. Rovno si tam aj pridám fotku, používam tiež na to Sketch plugin, teda Craft plugin, je to vlastne od InVisionu. Úplne takto jednoducho si označím objekt, do ktorého chcem vložiť fotku. Fotku môžem tam vkladať z internetu alebo z folderu, ktorý mám predpripravený. Čiže keď si vytváram shop, mám produktové fotky, niekde v počítači a ja si označím, že z tohto foldera mi bude do tejto pozície fotky naťahovať obrázky. Ja taký folder nemám, tak si tam dám fotky ťahať z fotobanky a budú to fotky ľudí. OK, no, nie je to úplne fotka človeka. Zazumujem si to. Pod to bude nejaký text a bude tam názov človeka. A tento text bude mať nejaký štýl, ja tu mám už vytvorený štýl, bude to linka, lebo sa dá na to klikať a ten človek bude mať nejakú cenu. To bude cena, hej? Tomuto názvu mám vytvorený štýl, ktorý je paragraf. Chcem, aby to bolo odsedené od tej fotky 30 pixlov, čo je super, tak Sketch má takéto intuitívne vodítka. Ja pomocou klávesnici Alt si viem označiť objekt, od ktorého chcem merať to odsedenie. Čiže keď napríklad ja si označím, keď priblížim kurzor ku kraju, stlačím Alt, tak mi sa mi zobrazí odsedenie z ľavého kraja. Čiže ja používam teraz odsedenie z vrchu. Chcem 30 pixlov a túto cenu chcem odsadiť o 15. Super. Názov človeka. Chcem to mať také automatizované, čiže nechcem do každého náhľadu písať ja ručne názov a chcem, aby ho vygeneroval plugin. Tak používam taktiež Craft silný plugin na to a spravím to, to bolo,
Type. Použijem na to headliny nějaké, dám jména a dám obidva, aj muži, aj ženy. A cenu nastavím, aby se mi tam zobrazovala cena s menou euro v rozmedzi takomto. Ľudia sú drahí. Aj, ľudia sú drahí, no. OK, takto mám vytvorenú, vytvorený náhľad. Tento objekt si nazvem, že to je fotka, objekt s menom si nazvem, že to je meno, a objekt s cenou si nazvem cena. Všetko si to hodím do nejakej grupy, ktorú si pomenujem, že náhľad 1. OK. Teraz na pár klikov spravím to, že zaplním celý screen rôznymi náhľadmi. A spravím to tiež cez plugin, cez ten craft, cez duplicate. Čiže ja chcem, aby sa mi horizontálne 4x v medzerou 30 pixlov zduplikoval ten content. A to isté chcem spraviť, aby sa mi 4x zduplikoval s medzerou 30 pixlov medzerou vertikálne. Boom. No. Chvíľko to trvá, ja si zavriem tieto a mám to. Čiže v tej časti, kde je fotka, sa mi zmenila fotka, kde je meno, sa mi zmenilo meno a proste mám plný zaplniť tento layout. Čiže nemusím nič ručne meniť, čo je fajn. A mám vytvorený návrh. Keď to chcem zmeniť, tak sa spravím jednoducho taktiež, ako som ukazoval. Nepáči sa mi, že tento font je príliš nečitateľný, malý, tak ho zväčším a aplikujem a táto zmena sa vykoná úplne všadiel. Čiže to je vlastne tá sila v tomto sketchi. Celkom zaujímavé. Ty medzery, keby si chcel zmeniť teraz všetky? Prosím? Ty medzery, keby si chcel zmeniť. Tie medzery? Aha. Môžem to spraviť. Označím si túto grupu. Myslím, že sa to dá, ale neviem úplne, že presne teraz ako. Iba za všetky nechať prvý a zúplikovať znova. Aj, asi tak. A malo by si to dať, ale aha, tu to mám. Čiže chcem medzery 15 a tu tiež 15. Alebo nechcem žiadne. Žiadne asi nejdu. Skús aj medzeru. Asi s tým spokojný, nie takto? No fúr. Čiže dá sa to spraviť, tak to je asi lepšie. Je to easy, jednoduché. Čo som chcel ešte ukázať, tak čo som nikdy predtým nerobil, tak takéto rôzne grafy, že keď navrhnem nejakú aplikáciu a mám tam nejaký zložitý prechod alebo nejaký user flow, ktorý mi zadefinoval vývojár, chcem trošku pozmeniť a chcem mu vysvetliť, že ako som to myslel, tak to spravím úplne jednoducho tiež pomocou sketchu a pluginu, ktorý je na to pripravený. Ja si označím, že toto miesto sa bude napájať tento screen, stlačím klávesovú skratku a vygeneruje sa mi takáto šípka. Všetky celé tieto artboardy s týmto user flowom si potom vieme exportovať ako PNGčko a poslať tomu developerovi, nech mu to nemusím akože vypisovať a mu to takto znázorním graficky, čo je tiež akože celkom výhoda, celkom fajn.